lidičky, tady dneska tu máme taký malinký speciál. Taký, že tu budeme mať normálne kartičky, hej, co to mám. No a ja si takto postláčam, bo som zle, aby som nevidel. A ja som zavrieť oči, ja to som nejak mal uhloj. A jeden som si pozeral, takže ten som nedal a to bolo také, že skočíš do bazénu. Tak skočím. Takže kľudne skočím aj odtiaľto, ale musí byť leto a musí tu byť, jak sa to volá. To nevieme, takže ideme, hej, zavriem si oči. Stále mám zavreté oči. A poviem to jedna, teraz pajú. Vygrgaj ABCD. Jak sa to děláte? Počkaj. Se nedá prostě. Tak jdeme na další úhol. Jdeme stát v trio, bo ich tam zo 6, veď? Tak, dobré, mám ďalšiu. Daj si na hlavu moju šiltovku. Tak to bude istá kamarát. Lebo keď tam je na moju, tak poviem, myslím moju. Ale toto není logické. Musel by tu na. A musel by tu mať šiltku. A vtedy byl ne. Lebo, za prvé, on není tu na. Za prvé, nenosí šiltky. Za prvé, za tretie, není tu na a nemá šiltku. Smola. Tak mi dám. Tak dáme si aj to, hej, to tak moc neplatilo. Neviem, čo si to tam za nesmysliť. Takže môžeme ísť. Sadni si na najmenšiu stoličku. Zakrytím, teraz mám zobrať pravítko a vezme na stoličky. Čo je? Mám tu pravítko. Pravítko. Ale to asi není možné robiť. Pretože aj kebyže nájdem tak nemôžem to odmerať, lebo stolička ešte nemá 40 cm, 50, takže nejakú inú. Takže zase sa nám skratuje jedna tá úloha. A prejdeme zase ďalej. A teraz mi isto napísalo, mám iba 15% baterky, takže to rýchlo počím. Teraz poslednú. Neviem, čo to je. Zober si čo? To druhú si zoberiem. Ja neviem, čo to je, nie. Počkaj, opis. Takže tu bude zaspívať niečo, dobre. Zaspievam, nemám problém. That's why they play my song on so many different dials. Cause I go more than a disciplined child. So when they see me, everybody barack. And I'm like a young gun, really relax. I try teardrops over the massive attack. I only make it